S Global Logicom spolupracujeme, myslím, hneď od začiatku a konkrétne napríklad na Girls Day mám pocit, že hneď prvé Girls Day, ktoré sme robili v 2014, už sme mali zapojený Global Logic a dievčatá mohli navštíviť aj vaše priestory, čo je super, pretože obidvom nám ide o to, aby sme motivovali mladé dievčatá k technológiám, aby sme im ukázali, že je to skvelé prostredie pre ich prácu a život. Ja si veľmi živo spomínam, ako hneď po vzniku IT v IT, podľa mňa už hneď v 2013 sme u vás robili s Tiborom Radačovským prvé workshopy ešte v tej staršej budove v jednej zásadačke. Mám takú spomienku, jak sme tam v tej zásadačke sedeli s dievčatami a už vtedy som si hovorila, že wow, že aké je to obdivuhodné, že nám venuje toľko času a toľko energie. Takže veľmi si to vážim a som strašne rada, že mu to pretrvalo až doteraz. No tak máte narodeniny, takže zvyčajne sa praje veľa zdravia, takže zdravé financie, zdravé vzťahy a možno zdravé a rozumné vedenie, ktoré vás bude usmerňovať tak, aby ste boli všetci spokojní.